Čo sa zmenilo takže úplne? V tých pretekoch, v bezpečenstve a v tom všetkom. Ono sa zmenilo, dá sa povedať, úplne všetko. Úplne všetko sa zmenilo. Čo sa nezmenilo, bolo podávanie toho športového výkonu za tým volantom. To sa nezmenilo, to je stále rovnaké, lebo niekedy sa jazdilo na autách, ktoré neboli až tak výkonné a boli autá, ktoré boli viac k tým sériovým autám, ako menej upravované. Dneska sú to totálne špeciále, ktoré fungujú absolútne. Niekedy boli rally, trvala 3-4 dní, sa jazdila bez prestávky, bolo veľa rýchlostných skúšok, proste bolo to také veľmi náročné na všetko. Dneska sú preteky tak na takej šprintovej báze, že tu je štart, tu je cieľ a naplno sa ide. Skôr ten systém taký okruhový, že tam nejazdíš tým štýlom, že no, ideme dlhú súťaž, niekoľko dní môžem urobiť chybičku, budem mať čas napraviť. Dneska sa jazdí chybička, koniec. Nemáš čas napraviť, lebo je to krátke.